Takže čaute, vítam vás z nového Trophic Videu a dneska si ukážem, ako vyškať ešte med Moskramen z Minecraftu. Najlepšie to robiť v tutoriáli a tam, v tej časti máte už tieto veci, z ktorého si môžete vykrafiť konduit. Ide o to, aby ste aktivovali konduit. No je to jednoduché, proste dáš konduit, vykraftíš, brneš to na to drevo a to drevo zničíš. Takže kurva, je to úplne totálne jednoduché. No, ale dávaj pozor, aby si nescípol pod tou vodou. Nám si to robí sekerovo, lebo keby si to robí dlho, tak to je robí dlhšie a umreš. Proste, a načo ste konduit, možne ti lepšie vidieť pod vodou a dá ti kyslík. Takže budeme aj končiť kyslík pod vodou, keď budeš blízkosti toho konduitu. To je celkom jednoduché, stačí jeho aktivovať, chvíľu počkať a BAM! Moskramen, nešumet. Takže, keď sa to video páči, daj like, keď sa viac takýchto videí, tak mi napíš ako konkrétne, aký Trophic Vide zmre. A my sa uvidíme do ďalšieho Trophic Videu a čus!